Ale teraz spomínam znovu ten zájazd do Košíc. Sme išli to spodnou cestou cez chudobný Gemer. A tam mali billboardy politické takmer výlučne fašisti. Mm-hmm. A občas sa objavil aj Boris Kollár. Mm-hmm. A má tam taký billboardček, aj v Bratislave je možné ho vidieť, kde je jeho podobizeň a tam je nápis Myslím srdcom. Hej. A tam pri Lučenci bolo škrtnuté Myslím vtákom. Jasne.